Keďže sa často máme problém vykecať, dali sme si limit do 5 minút. Z misky si vytiahneme tému a kecáme. Sledujete Small Talks alebo Malé povedačky. Tentokrát tu sú naše témy. Ideme spoznať, ktorá je tá dnešná. Ktorá? Hrab. Počkajte. Dobre, okej. Takže púšťam. Dobrá téma, poď. Ej. Čo vám lezie na nervy, čo ten druhý stále hovorí alebo robí? Všetko. Dobre, môžem začať. Akože... Nie je to jasné, že máš po pol roku ponorku? Alebo čo, no poď. Nie, ale kino. To... Dobre, a takto, uzavrime si to len v krátkosti. Všetko je iba v dobrom myslené, hej? Akože no, všetko áno. Je v dobrom. Pozri, ja tu mám psa, si ma prišiel ochrániť. Dobre, takže chalani samozrejme poznajú sa dlhé roky, poznajú sa dlho, od malička, všetko o sebe vedia. Teda neviem, či všetko, ale snad nie všetko. No čo ti lezie na nervy? Ja už som nervózny, doprčiť nenaťahuje. Niečo lezie na nervy je téma Kuba. Keď sme boli na Kube, pamätáš, bratku? Keď sme boli na Kube, a ja tam vždy tak stojím, že pamätám. Bo chcela pamätáš, by s nami... A Sara, to ti musíme, pustiť, počkaj chvíľku, Hidden Road, pamätáš, táto naša kapela? No a Sara, počkaj chvíľku, no a ten Hidden Road, a ten Jerry a toto. No a vlastne chalani žijú z tejto svojej minulosti, čo je vlastne strašne pekné, ale už keď to počúvate 10. 50. krát, tak už to je naozaj, že fú. Čiže naše najkrajšie spomienky tebe lezú na nervy, tak hej? Lezí mi to na nervy, lebo neviem sa do toho úplne zapojiť. A sú to presne také, že... Chcela by byť aj Hidden Road, chcela by byť aj na Kube, chcela by to všetko s nami. Vidíte, aké to dôležité? Ja stále tvrdím, že s nami proste chceš ísť von. To je to. Ale teraz, keď sme boli spolu na Kanároch, tak už spomína. A pamätáte na tých Kanároch? Zrazu je to spoločná spomienka, sa ti to aj. Dobre? Čo? A ešte na koncertoch, áno, stále také tie... A Sára, ale vy ty si v kapele, čo? Týždeň, haha, a tvoja profilovka, jasné. Tak takéto formy. Dobre, ale máš niečo aj konkrétne, že na mňa, alebo že konkrétne na Mareka, že žiť konkrétne? Poďte najprv vy, a keď sa to rozbavíme... Aha, okej, okay, dobre. Mne na Marekovi lezie na nervy, že strašne veľakrát, keď veci riešime, my máme úplne iný princíp riešenia veci, že ja riešim veci úplne inak a Marek úplne inak. A Marek má presne taký ten uprataný. A Marek ku všetkému je, že dobre, však poďme sa o tom porozprávať, alebo že poďme si k tomu sadnúť. A pre mňa to je, že spíšme si to, hej. Zase... A to je akože fajn, ja to hrozne akceptujem, aj všetko je v pohode, ale presne to je také, že poďme vyriešiť, že ja neviem, či ideme točiť klip na Malorku, alebo ja neviem kam, že dobre, poďme si k tomu sadnúť, podľa mňa poďme si urobiť tabuľku, poďme si to celé spísať, dať one, takže toto je moja issue s Marekom. A Sára, čo ja viem, teba nepoznám až tak dlho. Wow, toto je to. Sara to robí tak veľmi rafinovane, hej? Ona proste tak akože vkladá tie veci tak veľmi rafinovane do toho, že napríklad poviem príklad, hej, že ideme sa stretnúť ráno, ale jej sa dajme tomu, že nechce ísť ráno, tak ona nepovie, že vieš, a Sorizo, že dnes sa nechce ísť ráno, ale ona takže, hej, že ale počuj Sorizo, a nestretneme sa radšej, že o 9, lebo to by príde také lepšie, vieš, že to by sme mohli takto a nájde 5 výhod, prečo to tak urobiť. Ale a prečo je to nie. Pravda a nakoniec, viete, ako to dopadne, že sa dohodneme o 8 na raňajky ako dnes a prišla som ja. A meškal Sorizo 22 minút. Ale koľkokrát ja meškám proti Marekovi, povedz. Dobre, tak akože áno, no ale Marek zase ide... No počkaj, a teraz ešte Marek nám ide nakladať, počkaj, poď. Dobre, ja si rovno zapchávam uši. Marek má minútu 47 na to. Áno, rozmýšľam. My sme iná kamaráti, všetko je úplne v pohode. Je to všetko v poriadku. Si vybrala takú one, nový čas tému. Počkaj, nie, sorry. Sorizo je pravda, že on nemeškáva, teda nie až tak veľmi často ako ja, ale on má taký tzv. Standby režim, že ja ti dám vedieť. A to je niekedy ešte horšie ako meškanie, pretože ty sa nevieš zariadiť, že zajtra sa stretneme, áno, v pohode, a kedy? O druhej, alebo vieš čo, dám ti vedieť. No a kedy mi dáš vedieť? No však do večera. No počkaj, ale takže o druhej alebo o štvrtej, kámo, neviem. No dobre, ale tak neviem sa zariadiť, však zavoláme si. No a to je takéto naťahovanie a nakoniec, keď sa to zruší, tak to je najhoršie, že vlastne že celý deň máš zabitý, ale nič si nespravil. Takže to je také. A Sára. Sára, mne na nej vadí, že ona s nami nie je dlhšie. Ona ju poznáme možno od augusta minulého roka a no. To je najťažšie. Naozaj nemám úplne nejaké také, že strašné niečo. Ale tak to ani ja, ani tak Kuba mi až tak nelezie na nervy trošku. Hey. To sú také blbostičky, ale mne ešte napadla k Sorizovi jedna vec, že je super, že Sorizo mi niekedy tak zavolá, že 23:30 alebo mi napíše, že si hore? Poslal som ti song, čo na to hovoríš?
A ja buď v pyžame, alebo už v posteli, alebo zrovna, ja neviem, niečo si čítam. A Sorizo je presne taký, že teraz mi daj vedieť, aký je ten song, lebo on tým žije v tej chvíli, lebo to napísal, zložil, a čo je vlastne super, ale ja v tom pyžame s tou kefkou často nesíniem. Áno, ale povedz ešte aj to, že ty mi píšeš predtým o 6, že ale určite mi pošli ten song, určite, ale určite. Áno. Tak ja ti ho pošlem, čakám, čo ty na to, a ty už dávno spíš, a ja som, že to si snaď robíš, srandu, veci chcela ho počuť. No, a ja potom, starý tatko, sa zobudím ráno o 6, nie? A potom napíšem, že je to takéto, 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 a čakám do 9:30, aby mi niekto odpísal, že či... Takže mali sme veľmi príjemnú tému, čo komu na čom vlastne záleží. Záleží, vysovačky a hejtovačky. Ale všetko je v dobrom, nič také extrémne zle nepadlo. Ale niekedy je fajn si povedať, čo na tom druhom ti vadí, ale ide o to, ako to príjmeš. Či to príjmeš, či sa nad tým zamyslíš, alebo nad tým mávneš rukou. Toto je život. Určite každý z nás má to, čo tomu druhému na tom prvom lezie na nervy, ale sú to podľa mňa absolútne pohodičky všetky veci a vychádzame spolu super a aj vďaka tomu vychádza tento small talk alebo... Malé povedačky! Je to tak, čau. Ešte môžem dať iba krátko, možno ak sa to tam sunie. No. Mňa by zaujímalo, že či sa aj doma rozprávate o tom, že čo na tom druhom vám vadí, respektíve, že čo máte radi. A ak to nerobíte, tak to robte.